Tento roztomilý plod jesene vám nemusíme zvlášť predstavovať, ale asi vás zaujíma, ako nás dokáže liečiť. Šípky vo mne evokujú detstvo. Vždy, keď sme išli na nejakú prechádzku zo školy, tak sme mali za povinnosť zbierať šípky, či už na nejaké výtvarné práce, alebo sme ich ako deti jedli. To sú pre mňa šípky. Tá chuť, taká tá kyselkavo-sladká. Čo ty a šípky? Popichané ruky. Od trňov. Pretože všetko, čo je dobré, niečo stojí, musíš niečo obetovať. Takže áno, moje doraňané ruky. Čo máš najradšej zo šípok? Šípkový lekvár. Mm-hmm. Tento dnes nebudeme robiť. Dnes budeme hovoriť o tom, ako si pripraviť šípkový macerát a šípkový odvar. A na čo to všetko bude? Na čo ten macerát je dobrý a na čo je ten šípkový odvar dobrý? Ohľadom šípok je veľmi veľa kontroverzných informácií a rôznych mýtov. Niekto hovorí, že šípky môžeme robiť len macerovaním v studenej vode. Čiže večer zalejem šípky vodou, tak ako som to urobila ja včera večer. Uh-huh. Teraz to budeme cediť, pijem a je tam veľmi veľa vitamínu C. Toto my bylinkári vieme, že robíme vtedy, keď potrebujem vitamín C akutne dodať pri ochorení, pri víroze, pri nejakom zápale. Čiže potrebujem vitamín C, robím studený macerát, ktorý môžem potom zohriať. A čo účinky? Poďme k tým všetkým benefitom. Och, to by sme potrebovali veľmi veľa relácií, keby sme mali vyčerpávajúco hovoriť o účinkoch šípok. Šípky v prvom rade podpora imunity. Nie len už, keď je imunita oslabená, ale aj ako prevencia oslabenia imunity. Ako náhle šípky dozrejú, okamžite začerstva začíname piť šípkový čaj, doplňame vitamín C. Okrem toho ale, čo sa málo vie, pretože šípky poznáme hlavne ako zásobáreň vitamínu C, ale oni obsahujú aj veľmi veľa vitamínov skupiny B. Vitamíny A, čiže karotenoidy, vitamín E, ktorý je veľmi dobrý na pleť. Takže je to vitamínová bomba a šípky by nás mali sprevádzať naozaj počas celej zimy. Druhý spôsob, akým si môžeme pripraviť liečivo zo šípok, je šípkový odvar. A šípky v tom odvare uvoľnia ešte iné látky, ktoré v tom maceráte napríklad nemáme. Čiže potrebujeme tú vriacu vodu, musia prejsť varom niekoľko minút a je to niečo iné ako ten macerát. Zase. Hej. Čiže čerstvé alebo sušené šípky nasypeme do nádoby. Keď máme šípky sušené, môžeme ich aj podrviť. Hej. Čiže prejdeme trošku v mixéri alebo podrvíme, aby sme uľahčili vyluhovanie tých účinných látok. Zalejeme klasicky, ako keď robíme nálev, zalejeme vodou a necháme variť. Šípky potrebujú takých 5-10 minút. A máme prvý odvar. Ale to nie je všetko. Vypijeme tento prvý odvar, šípky nevyhadzujeme z tohto prvého varenia, ale znova zalejeme vodou a ešte raz. Čiže trikrát jedny a tie isté šípky môžeme povariť. Ten nálev bude stále hustejší, silnejší a tmavší. Prečo nie cez sitko? Pretože šípky majú chlpky a niekomu to vadí, hlavne pri podráždenom hrdle a citlivých slizniciach v ústnej dutine. Takže tie chlpky plátenko nám zachytia. Pozri sa, akú krásnu tmavú farbu má. Toto je vlastne taká tá bežná konzumácia šípok, ako je čaj, teda odvar odborne. Ale ty tu máš ešte dva ďalšie spôsoby, ako pripraviť šípky, ako pripraviť šípkový liek. A to je prášok a šípková tinktúra. Tak poďme sa na toto pozrieť, ako by sme to zvládli. Áno. Keď máme vysušené šípky, pomelieme ich na čo najjemnejší prášok a s tým práškom potom môžeme čarovať. Môžeme ho pridávať aj do nálevov, do odvarov, do koláčov dokonca, do jedla, zvieratkám, do potravy na vylepšenie ich zdravotného stavu, tiež na posilnenie imunity alebo na liečbu. Takže pomiešame s medom alebo len čisto prášok užijeme, zapijeme čajom zo šípok a máme takúto jednu liekovú formu. Tu máme alkoholový macerát, čiže šípky, čerstvé šípky sme zaliali 40% vodkou, s ňou pracujem najčastejšie. Musia byť dobre očistené, zalejeme tak, aby boli doplná pokryté lúhovadlom.
zatvoríme a v tme macerujeme, tak ako všetky tinktúry. To je vlastne taká kompletná vzorka toho, ako môžeme využiť šípky. Asi neexistuje nikto, kto by nepoznal šípky. Sú nádherné, sú fotogenické, radi si s nimi vyzdobíme našu domácnosť, ale sú aj veľmi, veľmi zdravé. Takže od dnes na to nezabudnite.